Je 17. november, začínajú krátke správy v slovenskom jazyku. Proces eurointegrácie Srbska nepretržite podporuje aj Maďarsko. Vzájomné politické a ekonomické vzťahy upevňujú najmä prostredníctvom projektov, o ktorých prezident Aleksandar Vučić hovoril s maďarským veľvyslancom v našej krajine Attilom Pinterom. Osobitnú pozornosť venovali kladeniu základného kameňa úseku trate medzi Novým Sadom a Kelébiou v rámci európskej železničnej siete. Venovali sa aj rekonštrukcii srbských škôl v Maďarsku, na čo tamojšia vláda vyčlenuje značné prostriedky s cieľom zveľadiť postavenie srbskej menšiny v tejto krajine. Na ministerstve baníctva a energetiky potvrdili, že Srbsko bude mať dostatok plynu, elektrickej a tepelnej energie v blížiacej sa zimnej sezóne. Cena energie a energentov pre domácnosti sa nezmení, no v budúcom období určite príde k zdraženiu a preto by verejné podniky, ktoré energiu vyrábajú a dodávajú, mali účinnejšie podnikať a lepšie plánovať. Vzhľadom na potenciály Srbska v budúcnosti nebudeme musieť dovážať elektrický prúd, no to si vyžaduje premyslený plán a investície do ďalších 15 rokov, prizvukovala ministerka Zorana Michajlovičová. Národná služba zamestnávania oznamuje zamestnávateľom zo súkromného aj verejného sektoru, ktorí sú účastníkmi programu Môj prvý plat, že do 30. novembra môžu realizovať výberové konanie spomedzi prihlásených kandidátov. V ďalšom postupe do 15 dní budú formované konečné zoznamy zamestnávateľov s vybranými kandidátmi. Tieto zoznamy budú sprístupnené na stránke mojaprvaplata.gov.rs. V ďalšej fáze sa budú podpisovať zmluvy medzi troma stranami, a to Národnou službou zamestnávania, zamestnávateľom a vybraným kandidátom. V Srbsku je dnes riadny pracovný deň a na Slovensku štátny sviatok. Pripomínajú si Deň boja za slobodu a demokraciu. Ide o pripomenutie si tzv. Nežnej revolúcie, čo je názov pre nekrvavé udalosti, ktorých dôsledkom bolo odstránenie komunistického režimu v Československu. Iniciátormi boli študenti, ktorí začali verejne štrajkovať práve 17. novembra na Medzinárodný deň študentov a k ním sa pridali najprv herci a divadelníci a postupne ostatné skupiny obyvateľstva. V dôsledku tejto revolúcie komunistická strana rezignovala a 10. decembra bola vymenovaná nová vláda. Po Gustávovi Husákovi sa prezidentom stal Václav Havel. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS, za posledný deň bolo v celom Srbsku testovaných 18 016 ľudí, z nich 3600 malo pozitívne výsledky. V Starej Pazove za posledný deň zaregistrovaných 37 novonakazených. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny informuje verejnosť, že sa v pondelok 22. novembra o 12. hodine v priestoroch Národnostnej rady v Novom Sade uskutoční podpisovanie zmluv o štipendiách pre slovenských študentov. Z prihlásených 11 kandidátov štipendium vo výške 5000 dinárov, ktoré sa udeľuje po dobu 10 mesiacov, Národnostná rada udelí 8 záujemcom, medzi nimi je aj jej jedna staropazovčanka, ktorá sa venuje štúdiu na právnickej fakulte v Belehrade. Rodina a spoločnosť majú kľúčovú úlohu v živote ľudí s cukrovkou, ktorí môžu žiť úplne normálne a robiť všetko tak, ako aj iné zdravé osoby, len je dôležité, aby ľudia s cukrovkou nikdy nezabudli kontrolovať hladinu cukru v krvi. To je záver dnešnej prednášky o cukrovke, ktorá sa konala pre úsmakov v Staropazovskej základnej škole Božko Pálkovľevič Pinky. Podľa učiteľky biológie Maríny Babičovej je dôležité, aby dnešná mládež mala základné poznatky o súčasných ochoreniach a aby rozvíjali zodpovedný vzťah k svojmu zdraviu. Prednášateľ Aleksander Opačič, ktorý je predsedom Diabetologického zväzu Srbska, pomocou videomateriálov glukomeru a inzulínového pera vysvetlil praktické používanie týchto predmetov a odpovedal na rad otázok zo strany žiakov. Prednáška sa konala v rámci kampane Diabetologického zväzu s názvom 770 tisíc a žiaci na záver dostali ochranné rúška s logom 770 tisíc. Tieto rúška sú aj voľne v predaji a výťažok z predaja bude použitý na realizáciu edukatívnych kempov pre deti s cukrovkou a pre ich rodičov.
Na staropazovských divadelných doskách bolo dnes odohrané detské predstavenie Bosky v prevedení mladých hercov z kultúrneho centra z Kysáča. Réžiu mal pod palcom Ján Privizer, ktorý je aj autorom textu. Hra sa zaoberá problémami, nejasnosťami a životom tínedžerov. Toto predstavenie sa odohralo v rámci festivalu 3x, ktorý sa v Starej Pazove bude konať až 26. novembra, avšak v tom termíne Kysáčania nemôžu prísť, preto potešili staropazovské publikum už dnes. V publiku okrem žiakov základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka sedela aj odborná porota a detská porota festivalu 3x. Od včera v Starej Pazove v divadelnej sále prebieha tzv. Nultý alebo skúšobný ročník festivalu Pazovské dni divadelné, ktoré sa realizuje pod organizáciou Strediska kultúry Stará Pazova. Cieľom je dať šancu aktívnym divadlám, aby sa predstavili publiku aj mimo svojho mesta. Predstavenia začínajú o 20. hodine, vstupenka stojí 200 dinárov. Festival včera otvorilo domáce predstavenie Ochotnícke divadlo Mirko Tatalovič Čiraz Novej Pazovy s hrou Všetko o ženách a do konca týždňa čaká publikum pestrý program. 17. novembra Doktor Schuster, divadelné predstavenie zo Smedereva. 18. novembra Bajka o pozorištu, divadelné predstavenie zo Úbu. 19. novembra opäť Plače al sad od sreće, predstavenie z Jagodine. 20. novembra Majstori majstori, predstavenie z Požarevca. A 21. na záver bude predstavenie Smederevskej palanky Šta je sobar video. Nebude súťažiacieho rangu, ale bude vlastne takého revialného a uvidíme, ako to dopadne. Ak bude dobrá aj návšteva, ak ľuďom sa to bude páčiť, tak istotne budúci rok budeme pokračovať s tým a už aj s porotou, možno aj s nejakými odmenami. Počas včerajšieho dňa sa vyzbierala pre Stefana Subotiča z Belegiša potrebná suma a tak má mladý pacient na konte potrebných 300 000 eur, vďaka čomu v nemeckom meste Kiel v nemocnici mohol nastúpiť na ďalšiu nevyhnutnú liečbu. Stefanova rodina pre RTV Stará Pazova potvrdila, že vďaka dobrým ľuďom, ktorí sa zapojili do humanitárnej zbierky, Stefan už je v nemocnici, viedol s lekármi rozhovor o ďalšom postupe a dozvedel sa detaily, aká operácia ho čaká. Keďže Stefan bude potrebovať financie aj v ďalšom období, humanitárna zbierka naďalej trvá. Stačí poslať SMS-ku v hodnote 200 dinárov, SMS-ku s obsahom 360 na číslo 3030. Z elektrodistribúcie oznamujú, že dňa 19. novembra v Starej Pazove v čase od 8. do 14. hodiny budú bez elektrickej energie užívatelia v uliciach Cyrila a Metoda, Párna strana od ulice Negošova do konca ulice, ďalej Jarkovačka od ulice Cyrila a Metoda po ulicu Jánka Čmelíka, ulica Železnička a Jána Čajaka. V rovnaký deň 19. novembra v čase od 12. do 14. ostane v Novej Pazove bez elektriny ulica Cára Dušana Párna strana od čísla 8 do 42. Vo štvrtok oblačno po celý deň, chladno, teploty od minimálnych 3 do maximálnych 9 stupňov a mierny vietor pocítime zo západu. V závere ešte pohľad do meninového kalendára. Vo Vojvodine dnes oslavujú Dionýs a Sebastián. Zajtra má meniny Oto. Na dnes to už bola bodka za správami. Majte sa pekne.